Tak ako aj pred narodením. Narodíš sa a čo? Až keď začneš vnímať. A dotedy si čo? Nič, to jak mravec. A tam je to, čo som hovoril, že pokiaľ človek... Ty nevieš, ako sa volám, čo? Však Štefo Ježík, nie? Chalana nevie, ako sa volá. Tu som sa v tejto chalupe ako v rodičovskom dome, tu som sa narodil. V zime 26.12.54. No už si teraz môžeš vypočítať. 56 rokov. Vyučil som sa ako kuchár, čiašník, predávač potravinárskeho tovaru, mesiar, udenár. No to bolo normálne učňovská škola Žilina Bánova. V jednej triede nás bolo všetky, čo sa jednota, zdroj učil, tá nás bolo 30 báb, 4 chalani, čo boli aj pre jednotu, pre všetko, čo sa učili, a v ďalšej bečke triede 30 báb. Mala, vravím ti, dvojčatá, trojčatá, štvorčatá, petorčatá. A to som choval na cumlíku. Každý rok som ich vychoval. Vychovali sa však o to pokoľ. Ostala, spadla, schudla, skrátka stahali ho. Nemal som ani mlieko, ani nič. Tak som mu rok nehal. Nepripustenú, čo bolo, to som oddajal po troche. Aj druhý rok, že sa spraví. No a už potom ho zase nešlo pripustiť. Než, takže už potom čo z ňu? Zbytočne chovať za pár deci mlieka, už ho treba len zlikvidovať. Čo si z ňu spraviť, zarezať, porobiť, čo si, no a... Jak bude kedy niekedy, jak bude ešte niekedy čas, alebo bude sa dať a bude oni... Bude nejaká robota, možno zehnať, no tak čo, zehnať nejakú korunu a... Keď by som tu desi nejakú robotu zinal blízko, tak kúpim, zeženiem, tež zase, buď nejaké ovečky, lebo kozu, lebo čo, no ale zatiaľ není. Čakaj, ako ju zabiješ? Čo? Ako ju zabiješ? Čeho? Ne, si to normálne zeberiem, to nesmí vedieť. Podržeš krk? Ja nezabijam, jak henty, čo je strachu. Ja zeberiem, pojmo, takto si to pohľadkám. Takto len chycím túto za vás. A to na jeden ťah musí byť. Už keď padne na druhý, už je zle. To aj prasa, keď zabijem. Aj prasa, keď zabijem. Si humane zákerný. No nie, normálne to ma starý dedo najman v Žiline naučil. On robil žid. Starý dedo najman na bitunku, on robil ako košer zabijačky. To nesmelo, že si mal vajíčko a bol tam krvavá vodka, alebo čo. To už nejedli. To je boha není. No najmeso, to musel byť bez žilky, bez ony. On robil hlavného ako ich rabína. Čekaj, už mar nedá, ale se jezde zobjeví, ale skončila cesta má, jen vítr a písek ví. No čo som robil, všetko, zastupoval som to, kde vypadol. Či v predajení, hlavne som mal ako mesiar údená. Ale náš kuchár čiašik, predávač potravinárskeho tovaru, špecializácia mesiar údená. A kde kto vypadol na predajni alebo ve výrobni, tak som chodil zastupovať. Bytšarajec, Žilina, Buda, Tým, Tierchova, Konská, Pekloraj. A odtiaľ, potom som odišiel dolu na Dolniaky, na štátny majetok. Na štátnom majetku takisto som robil. Na 9. majeroch tiež. Čo kto kde vypadol, tak som chodil zastupovať. S dobytkom, s koňmi, s prascami,
vo vinohradoch, čo boli tam vinohrady, záhrady ovocné. Tam som 12,5 roka tie zastupoval. Tam som fajnovúčko ochorel od dobytka na tuberkulózu pľúc. A teraz som ostal ako na polovičnom invalidnom dôchodku. Robil som tam, no to je ako na polovičnom invalidnom dôchodku, ale ešte som robil ako vartáš a na polovičný úväzok. No a v 90. po prevrate konečnej revolúcii Havlovi, tak som sa odsťahoval z piatky, tu ako na rodičovské. No a odtedy sa pomaly pretlkám. No nakoniec mi šťastlivo pán posudkový lekár, že som zdravý, že keď nemám nohy, že sa mám naučiť chodiť na rukách, tak mi zebral kokot. Invalidný dôchodok, komisia, jeden doktor. S tým som bol na súde v Žiline u pána Bialončíka. Ten súd rozhodol, ako rozhodol, tak som ostal bez oného, bez jakékoľvek koruny. No a tak tiež som, teraz som na úrade práce vedený, neplatený a žijem to z rybníka z lásky, čo kde keď mu idem drevo narezať, uhlie spratať a tak. Taký je život doteraz. A robota v nedohľadne, robotu hľadaj, na 9 miestach už mám. Na 9 miestach doneste si životopis, žiadosť, životopis, no a žiadosť, životopis, tu tuším po okolí, hádžu do koša. Z 9 miest nikto, ani odpoveď, ani nič. Lebo máš 50 rokov preč, tak na čo si už tu? Vítr, ktorý písek hnal, jenom hvízdal, jen se smál, a ja s ním se začal smál. A když už můj kůň nemohl dál. Já jsem věděl, že jsou tu aj větší. Nebo nič. No to už... S tímto se už oplatí bohatě, to máš zežraté. Ty tu nemáš nožík, čo? Ani ja. No nič to vyšto. Ten tam mám nožík, ale ten je daleko mi za pre ňoho ísť. Môžeme zežrať tie až krkany. No nič, to musíme zabiť. Zlomí tie vazečky. Puk. Už je po nej. Vrajím ti cibulku, zemiaček, hotovo. A máš jedenie za 10 minút. Hej, hej! A cestal húru kavým hadivou pastrinou, ktorá byla odmávlavou láskovinou. Elixír mládí já mám, syn salabím za svými 15 let. No pokiaľ to bude tak, ako je, tak to nebude nikdy dobré. Pokiaľ nebude taký systém, ako je ve Vlčej svorke teraz, že taký vodca, čo je, ktorý dokáže pre tú svorku zehnať. A nie títo, čo nedokážu. Lebo skôr či neskôr takého vodcu, alebo takých vodcov, ktorí tú svorku nevládzu uživiť a budú hladní, skôr či neskôr ho zežerú. Bude slabý, tak automaticky hlad je hladcovrav. Zežerú. Už není človek taký, že môže na nikoho korbačom stať a byť. Musíš. Nemusí, otočí sa, však vidíš, čo sa robí po svete teraz.
Hen, aha. Koukej. Bývalo tichudinko, tichučko. A teraz už to, to už je fuč. Aj to ovzdušie veškeré, to darmo povie, že bezolovnatý benzín. Smrad, smradom ostane, no, stále. To ti vie, no. Vidíš, vidíš, aké je to? Toto. Život to máš... No prakticky samé trápenie medzi narodením a smrťou. To je život, i nie nič. 5 minút z večnosti. Díva, jedné rybečky, kamaráde. Zo dňa na deň, a ako ti to ináš? Jedine zo dňa na deň. Čak ti vravím sa to... Vravím, jeden deň ideš jednému pomôcť, kde si na dvor poríľovať, drevo narezať, lebo do hory, lebo aby si zarobil nejakú korunu, aby si mal zajtra za čo jesť. Jednému to pomôcť, druhému to, aby si mal aspoň na to oblečenie, na to jedenie. Takže... To je prakticky, no čo tu je? K temu ti iné. Čo ti iné k temu povedať? Nič. Ak to ešte ďalej pôjde takto, no tak ho uvidíme. Koľko vydrží človek. No tak sa pomaliušky pretlkám, ze dňa na deň. Ako sa, jak sa to vraví, z ruky do úst. Bude radšej byť dreva narezať, obyčajný život. To bude, bude najrozumnejšie. Bobrov divý ako to je to húštie, tu ani Boh k nemu neprišiel. Poďme. Chvíľku tu ščuka zálovila. A to bleskové je tam tá malinka, rozumíš? Tá väčšia ryba nie je taká pohyblivá, to nestačí one. Nestačí ani k tej krvi dojsť. V celom živote, vo všetke. Rýchlejší. Nemusí byť ani silný, ani one, aj u zvery. Šikovnejší a rýchlejší.
Tak toto je tu život o ničom, o zlých snoch. Chyba, sú to taký život... No just, jak keby ťa zavreli do basy. A keď nemáš roboty, tam máš ešte lepšie. V base, keby si bol zavretý. Ťa operu tak nakrmi a ťa zeženie ti robotu, keď chceš robiť a hotovo. A tuto máš čo? Nič. Staraj sa, alebo skap. Však toto je tu život o ničom, o zlých snoch. Chyba, sú to taký život... No just, jak keby ťa zavreli do basy. Vrbečku, šup. Na hory, reje, veselo. Netreba ani buka, ani jaseň, ani čierne uhlie. A kopec hen takého dreva, vieš koľko sa ho, však si videl, koľko sa ho hen zahrňa. Poreže sa, alebo buldozer zahrňa, zhnie, hotovo. A nikoho to netrápi. A idú do hory, idú robiť štiepku a kadejaké biopaliva v hore, zdravé drevo likvidujú do toho. A tuto má dreva, topoľa, jasenia, jelšie, vrby. No kubíky a kubíky, zaperú do blata. Čo rozmýšľali ako rúbal kedysi pračlovík, čo? Dílci starých a jde drnový, e dveře mají pantisku, živokna nejsou zasklený, kolem kojoti se plížej hladový. Najlepší bolo, keď človek síp, mu z večera ráno sa nezabudil a hotovo, máš pokoj. Nemáš ony, robotu nemáš. Nevieš, čo dáš zajtra, alebo pozajtru, čo dáš do huby. Či ide, čo zarobíš, či nezarobíš. Tak to, koľko ľudí takých žije? Kopec v republike. A nikto si ho nevšíma, nikde sa nedovoláš ničo. Máš 50 rokov preč, tak to už si akurát by mali dávať na mydlo, odstreliť a na mydlo, lebo už sa... Si pre nikoho není, darmo si ti robil one. Však uzdruhaj, čo som robil na štátnom majetku, to si mal ešte, mal si daň a ešte si mal do 33 rokov staromládenecku daň sa platil. Nehorázne koruny, a to není pravda. Teraz. Čo si ty za nich, to bolo všetko zlé, aj ty, čo si sa nadrel narobil, na všetkých, čo sa stavalo, tak to bolo zle a teraz už to je dobre. A ty, či už máš 50 rokov, tak teba už zahodiť a vybavené. Čo s tebou? A to nie je, že ani to, ale máš... Deti vyjdú zo školy, vyjde z učenia. Vyjde ze strednej školy, nemá kde ísť do roboty. Lebo nemá krstného tatu, nemá strýka, nemá ujca, nemá nikoho. Tak je odpísaný, hotovo. A ani k tomu krompáču sa nedostane, lebo už aj tam je rodina. Aj tam je partia, rodina a kamarádi a ďalej. A ostatní si tu podpísaní. Behaj po úradu.
takých 6-7 musím upliesť prelomných. Čo vždycky uplietol si mi na Veľkú noc. Chlapčiska malým. Ešte starý detko, mamin, táto keď tu bol kedysi, a to, ten mi to ukázal, ten to len ukázal, že ako sa pletú korbáče a košíky. Ja som potom dlho nič a raz som sa len akurát, čo som si obzrel, ako zaklada. Ja som si to zapamätal odtedy, to, odtedy to odchala, vždycky pletalo. No jaký obyčajný život, očem, jaký to máš obyčajný život? Ráno staneš, obyčajný život, o 3:30, budík, nebudík. To som hore, zakúriš, spravíš si kávu, lebo čaj. Najesť sa a momentálne, keď nemáš čo robiť, no čo vieš? Chovať sa tu neoplatí, nič nemáš tu ohradené, to ti vydavia. Buď jastraby, alebo líšky, alebo kuny. No a tak si te chodíš akurát do ne. Sem tam, kde si čosi pomôcť, no a doma čo, no nevieš, jedine to čítanie, už aj to má pomaly neba. Ďaleko. Čertici. Akurát ste dvaja, tam sú otyky, nech sa páči. Ale pôjdeme aj kopať. Čo žijeme, babka? A my filmujeme, my nahrávame. Život človeka normálneho. A toto je babka. Čo má dvie? Čo bol takýto malý nilinky, ešte nič. No, veru áno. Nič, ve? Veru áno. A žije. Volaj ho, to na. Nežije ešte 105 rokov. Aspoň do 105. To mi praješ? Ište. Očúvaj, čo som chcel. No to je od mala, od malých chalanov sa poznáme. No tak, na zdravíčko. Ale o malých chlapcoch, keď sme boli, čo sme vyvádzali, jak hadzi. No, teda to áno. Však oni stavali, začali stavať tuto, nade mnou. Tuto. Mali pozemek. Hanka študovala, Ernesko študoval, hente študoval, no tá tatko predal. Ja žijem tak, ako je. Zle ho nič ani jeden. Šefuje normálny chlap, ako každý druhý. Keď on neublíži človeku, on keď nepomôže, on neublíži, on je úplne normálny človek, ako každý druhý. Že normálny úplným životom, ako každý, kradnúť nechodí. Mladé baby nepoťahuje. A čo? Keby aj. Tak, ako je. Keby aj, na nej mi zeci nejedia. A čo? Pýtať nechodí od nikého. Daj si ono. A čo? Kde máš chleba? Popekám to. Ako sa dáva, tuto. Pozri sa, ja uznávam, či je to Arab, či je to Žid, či je to Muslim, Mohamedán. To uznávam každého jedného. Aby si bol človek, aby si nebol kokot. Dovidenia. Tak toto oprskaj. Slovákovi, keď zatočíš krkom, tak on si ho nechá zatočiť ešte znova. Jedných zvolíš, vytočia mu krk, zas ich pôjde voliť. Ešte mu ho otočia, znova ich pôjde voliť. Že však možno potom bude. Kedy to bude, to možno potom. Však sľubovali komunisti, nie, naše deti sa budú mať dobre. Áno, ich deti sa majú dobre. Lebo ich deti poprezliekali kabaty, posprivatizovali a zmizli na kokosové ostrovy. A tí ostatní, čo sa nadreli, tí sa majú dobre. Prišla demokracia, budeme sa mať dobre. Kedy? To je jedna štepena, to je druhá. A obidve spolu rastú.
tá je však, na tej není treba ani nič. To je dobrá, zdravúčka. Toto máš takisto tu má. A to máš slivku, toto máš, potiaľ to je slivka. Takto, tento kmeň, to je duranzia slivka. A v nej je zaščepené tiež, jedna marhuľa, druhá marhuľa. A obidve divajak. Není to Boh vie čo, ale každý rok majú úrodu. Pozri, pitliako, vidíš ich? Kormorány sa vracajú z lovu. Smradí. Kedysi boli chránení, ale len 30 kusov sa mohlo držať dolu na Žitnom ostrove. Tam, ako som aj robil. Tam bolo, ostatné sa normálne vystreľovali hniezda. Preč? Vajíčka preč zlikvidoval. 30 kusov to bolo. Potom to začali chrániť a to sa ti navlieklo teraz jak pliaga po celé mone. Po celej republike to vyžralo ryby. Ja nechodím vôbec ani na voľby, ani na žiadne takéto. Ja som ani nechodieval ináč, ani za komunistov, ani na schôdze. Na schôdze som akurát chodieval za komunistov, za to aj na tribúnu. Nie z Rusku zastavu, že som dostal za ňu 500 korún. Dostal som 200 za účasť, 500 korún za zastavu. Na tribúne sme stali, ja zarastený, potál to vlasiskák, pop pravoslavný. Vedľa mňa Janko Kurina, cigáni a grepa ten mal. Ja som mal Rusku a on mal Kubánsku, to sme vždy vedľa seba stáli. A po oslavách sme dostatečne išli do krčma už, aby sa to volalo. Sladkovičové. To už na druhý deň po 1. maji sme nerobili, to museli na nás robiť. A dostatečne sme tých 1000 korún z večera do rána po honem už, aby prepili. Od toho. A bolo po oslavách. Nemáš tam. To máš na... Jaké sú to? Stredné vlny. Na tých chytíš 4 stanice. Chytíš si ich tam aj 15-20. Toto, to je one. No stanice teraz. Jedna, čo je počuteľná. Druhá, dve. A toto tri pesničky, čo chodia celý deň. Kolom dokola, na magnetofónovej páske, lebo na čom to majú nahraté. A ostatné, čo chyta všetko. Môžeš natáčať rádio, ako chceš. Čtvrtá. To tie škoda je one. Škoda je počúvať. 5 staníc na jednom rádi chytia. Ostatné máš rušené. No ale už dlhý čas je toto. Ešte taký mesiac, čo bolo, ešte sa dalo, ešte som tu chytil. Ukrajinu, Rusov som počúval večer. Normálne správy, pesničky ruské, one, nič, to všetko vypadlo, kde si preč do Habeša. Chlapa tu nemá, sama tu je, no pozri, čo som si povedal, už je naša. Poďme, bereme mu ho preč. Ahoj. Čo si, aké si schovaté? Aké schovaté? No, išli sme braňa prepadnúť, nájdeme tú babu, samú. Aj Braňa, aj Roman tu má byť. No vidíš to. Vidíš, aj nám to vyšlo, čo som ti povedal. Ja ti mám už takú inštitú, si ju naonem, bolo v hlave. Darebás. Joj Bože, tak je to. Pochodzali sme už kolovažín, kolóne, za rybkami,
to. A ne, všetko už sme pochodili, žiadna mladá sudca baba nebola. Čo? Však žabu mám, ale takúto nemám. Čo? Nech to Roman nadala. Vieš, koľko už je tu? Od jesení po povodni som našiel na ceste v kaluži. Jesen. Celúčku, celú zimu, kamarát, prežil. Odriek. Paprika malinké. Taký bol jak ten malíček v jesení, takýto. Jak rastie. No a tam ešte chlebí, ešte mu stačí. Naleže mu potom trávy sú. Na je vnúčko. Na je vnúčko trávičky mu ešte narežem. A ja za týždeň mu vymením vody. A... Bo ešte není prehrátá voda, vieš, aby ho pustil ven, ale ešte je studená voda. Když som ho z tejto vody prepustil, tam tak uhyne, skápe. Tu si mal vtedy... Čo? Čo? To bola kohútka, to bola určitá, alebo kera to bola? Keď si tu... Kohútka? No, žiadku knižku, poznámka na celú onu. No počkaj, žiacká knižka, čak to bol striko, oný, mamín, brat. A nie, či perné, čo bude robiť. Jen to hovado sranče, dívaj, čo mi dorobil z mladých. Kokot, skurvený sranč. Jedno, čo už mohlo byť, už není. Toto je jedno ostalo. Na druhé mi to jaha. Cudzí samec. Šesť leté. No už. No čo tu máš takto, Fínečko? Zlý som. Toto je ten chlap, čo ty včeli. Taký. Čo ty svoj ľúbi? Hej. Pravda? Mám jedného. To je Sandokán. To je Emanuela, Sandokán a všetko možné v jednom. Števo je náš. Bude primátor. My ho zvolíme. 6. Se o to živote nebude pršať ani snežiť nikdy. To je smrad z prelietávania lietadiel týchto bordelov. Toto je absolútny smrad. Se o to živote, čo si se ho napíšu. Dobrá lopta, poď! No! Strieľaj! Strieľaj! Dobre, poďme, pau! Nie, šešte, normálne. Takže si vina dávam. Hen, opicám. Počkaj, Igor. Jsem fotbalista amatér. Mám hravat kopačka žádský Puma nebo Adidas. A dostal odpověď, hravejte boss a pobrejte peníze od firmy vyrábět si náplastí na kuří voka. Dívam sa niečo na ten smrek, odrezať, zrezať, lebo to tá výchrica, ak tu bola, vieš, to očesalo a ten už je od poli suchý, z vrchu. Ten už je od poli vyschnutý, bude ho treba zhodiť dole. Čo, aj tuto bol také smrečisko, veľké. To som ze psíkom, tuto sedel odhentá čierno.
pes zaliezol dovnútra, ja si myslím, reku, no už keď je koniec sveta, má byť, tak nech je. Pri spodku, Adam, takýto priemer malo toto hľadečko. Až do neba, to ti išlo, tam prišiel tuto k temu smreku a ten smrek zo zeme tak vybral s takým priemerom hliny, hádam, 2,5 × 2,5. Aj z hlinu so štrkom od malej bytče fúkal vietor, ten tornádečko prišlo takto, vybral osým koreňom a šmaril ho takto proti temu onem, proti temu vetru. Čo je to za sila? Tibetský Dalalama, pán Boh sa veze na drakovitý kokot, poď to. To bol somár, čo spravil tieto tanierky s tým vrúbkovaním, však to nejde do umývu. Blbec. Absolutne číslo chuja. Veď ja ho ľúbim takého, jaký je, čo už s ním. On už lepší nebude. No poď, Sebko, ukáž skalku. Ty ukážuj skalku. No, to je najúžasnejšia skalka na svete. Prečo? A není? No a čo jej chybuje? Čo jej chýba? No nič jej nechýba. Tu si zahradička. To je zahradička. Väčšiu ani nemôžem mať, lebo tak tu by som to... nespravíš. Nemáš šancu to... Vychádzame spolu veľmi dobre, na turista. A tak ďalej. Všetko, všetko v pohode. Vždycky. Čo mám povedať? Ja hovorím, ja neviem vás rozprávať. Chycel zlatú rybku jednu. Bohača ide domov do neho. Krista Búrka zmoknul ako psisko, studzený, zmrznutý. Vraj Krista, Ježiši, keby zase aspoň sa nejaká chalúbka lebo čo objavila. Bác, zlatá rybka rybárovi. Splnila želanie, chalúbka pekne, zakúrené, cepľúčko, jedzenie, vypitie. Naozaj druhé želanie, jaké? Kristeši, no druhé želanie, tak čo ešte? Tak si dobre pospinkať, podriemal chvíľu. No už keď bol taký rozgurážený, zachcel sa mu babu, vraví zlatá rybka. Trece želanie, tak mi sem pošli nejakú kurvu. Vác, a vedľa Gusto Husák. Prezident. Jak říkal to Jim Bridger, ja měl sem v noci sen. Pod sedmou kavalíri, jak krví rudne zem. Kmen Siuxů je statečný, já dobře svůj kraj znal. Proč Kastr neposlouchala ta slova, varovná. A bude z toho 100% pes, to musí byť žila. Že? Ardino, sadni si. Tak. No ešte to poučiť ho ešte. Trošku vie, že sa aj on je dosť dobrý, ale ešte není dobre osvalený ešte to. Ešte to není von. To musí byť osvalené. Oh, čo tu máš? Aha. Toto je, toto bol kliešť. Ty, ukáž. Ani nevieš hodno sveta, kde to v tej tráve sa nachytá. Máš vie, aké sú.
porcelán. Že? A nepotrebuje zubnú kefku, nepotrebuje onú pastu na zuby, nič. Jazyku penicilínu toľko, že všetky hnusobstva, všetky baktérie zlikviduje, že? Tam má holubník, čo to zaverí, tam má holubníky. Dolu. Na jeden, druhý, tretí. Na chod. Na to dnes. Čo partizáni? Boha, aj s takýmito schodoma. To je báne schody ako hovado. Ma to ničí ako si. No na staré kolena, čo by ho nezničilo? Bližšie, tam on ide, on je majiteľ. On je závodník. Ja nezávodím, holuby závodia Štefo. Čo, holuby závodia, ale on je. Toto búfot. Však ty sa tam postav, to sú tvoje... No, pravda. To sú tvoje poháre, nie moje. Či... Moje poháre. Kto ide dovnútra? No poď, poď. Prvne. Nie, akože ja neposkáčim. No, však si vravil, že o 10. ak budeme mať vybavovačky. O 11. že pri čo 12. Že okolo 11. podľa sa pred obedom. Na, na, na. A o tom do po 11. a kde to teda pôjde? Taká pišta nespadne. Nespadne, nemá šancu spadne. Toto máme také kumbaly, není to Boh vie, čo je to ve vysokém prostredí toto. Na, na, na. Na, na, na. Si sa im nechce, zobák majú otvorené, nechce sa im dať rybákom. Čeho? No však mu to, im to nechajú otvoriť. Nemôže, však by som museli ísť, lebo tam mám rešky. To, čeho? Mi to dva razy kuna vydavila. Od decka sa poznáme s Ferkom Hrabovským. Od Žabiak, vec, on ešte bol v plienkách, čo tu jeho mama narovňa v poli a odtedy od takýchto chasňa. Starý medveď, polný. No. A hneď na Lipie, vieš, koľko sme sa... Vieš, koľko sme sa mieta veveriť na chytalíka nejakej pliagy, ty ko, kde má šancu, nič. I pohanení. No to je kraj. Čo? Je. Daj, daj, po šikovi posancovi, daj teraz taká. Sem tej strany ho neudej. Tu mám takému kamarádovi, ktorý môže byť mojím deckom. A raz ma v živote zbadá a je kamarád. A starý chlap, ktorý sa v živote z ní nepoznal. Takýto. To ešte koko nemá ani rok. A už to chodí jebať. Kde sme my vtedy boli? A potom ešte poznám, když Jerona a Liešku zavíta kam, hromadu zlata se nakopusám, šampánsky víno, to do piče, do zrubu si dám, když Jerona a Liešku zavíta kam, a dalšia tretia je, sral si to Pedro, sral si to kokodráno rosol, a když se vysral, utřel si prdel kosov, kokot, kokot, kokot.
Ja ti za chvíľku poviem. Ja už viac mám za sebu, jak pred sebou, ale teraz zistujem, že natrafíš si aj na normálnu babu. Moc málo ich je, ale natrafíš. Ale dali ti. Ak sa ozveš, ja ti tak poviem, bolo na onom, na štátnom majetku, tiež ho odrbávali ako vedeli, ale aspoň si mal istotu. A tiež boli aj s platmi a s dečím odrbkávali na prírastkoch, na dobytku. Každého jedného, pár tisíc ľudí to boli koruny. Všetci sa ozveme, Slovač je už taká, vieš. Tak neboj sa, všetci sa ozveme. No ja som sa ozval, všetci sa na to vykašľali, ja som mal zlé. Ja som bol burič. Pojúda! Aj ujaď! Ja tu budem dokedy čakať na teba, ty vyjíbať ze Saraty. Igor, to je zimný holubík mladý, cez mrazy. Mladý vojniče má, to cíle je proste jak bambus. Sila existuje, voľaká. Ale ako to vysvetľuje farár, alebo on, že je Boh, tak keby bol Boh taký vševládnúci, všemohúci a podľa vzoru a obrazu svojho nás stvoril, tak to stvoril strašný bordel. Keď sa máme na neho podobať, tak to o ničom. Prečo keď to stvoril, je všemohúci, vševládnúci, nie? Pán Boh, tak by mal byť. A stvoril toto, na svet, čo sa to hryze medzi sebou, tak potom musel byť darebák. Pokiaľ človek nebude ovládať všetky, v mozgu má všetky, ale mufinov. A pokiaľ nebude všetky senzory ovládať človek, poď prejdi. Mozog je absolútny počítač. Dokáže pochopiť vesmír, dokáže pochopiť aj to nekonečno všetko. To by bol ten vývoj človeka. My ešte človek vo vývoji robíme, stávame peklo raj v atomovej elektrárne čertov diablov, ale ešte mozog nemáme na to, aby sme dokázali. My sme ešte len vo vývoji, nič. To ani, no pľúvanec je možno väčší ako život človeka jedné. To si myslíme, že žijem 50, 60, 100 rokov, 200 rokov dožijú. To je nič proti vesmíru. Nula voda. Ja som vedavý, kde išiel ten tak vo skúťam. To je na ukončenie diaľnice, keď bolo, tak to som tu pichnul k tej šúchačke taký prútik. A odtedy už, vraj, štvrtý, už piatý rok, čo ťaha, zatiaľ to takto vybehlo. Asi zober, že má za 5 rokov, má koľko máš tu už? To máš už 10, 12, 12 prie, no dolu hrubší, dolu už má 15, to je. 15 prie, ten spodek, a bol to toť, taký prútiček. Pozri ho, jak sa narí zmrak, to sa ti pohľadá. Tak zvoním, no. Poď sa najesť. Aniel si tam vyškerá, tiško si tam stál. Keď som sa mu lepšie prizel, že si zadoval, tak som ho tam potľapkal. Čerý šiel okolo, kokot, zmizí spolu do oblakov, jazyk nebolo.
Pane Bože, prečo nemám tu moc? Aby som tých hajzlov zmenil, mám už toho dosť. Malinké naviazané marhúrky, pozri. Toj. To všetko zmrzlo. Koľko je temu, to pre 4 dňami, keď bol ten mráz. To je všetko v čudu, nebude nič. A povedzme ešte na čo ešte. Nepýchaj. Popo, hľuš, nevidíš. Je, áno, keď nemáš okuliare, si slepý. A ešte ten kokot ti zebere 1800 korun za okuliare. Ako sa volá poruský kokot? Chuj, chujovič, chujov. Aha. A smaží se, vobla. Ja láskavý slúka, vobla. Malé zecko. Víš, jak sa to volá? Igor, vieš, čo ti to hovorím? Igor, no. Vieš, prečo ti hovorím? Kedysi, keď normálni zajaci sa otočili a ja som to pamätný, upiekal vonem trube na pepre vágon 5, deti, ja vrem, fuj, ja malé deti nejem. Ty kokot, vieš, to bolo holaté. Jak malé zecu, ty kokot. O ničom. Vieš, ako došiel malý, došiel Stano. Vieš, ako došiel malý Janko, pýtajú sa ho, Janičko, čo si kúpil mami na tatino na Ježiška? A ten vraví, no? Janko vraví, tatino mi kúpil Mercedes. A tebe, Janička, mami na čo kúpila? No, mamička bola pred porodom v Bulharsku a po nej som zdedila syfilis. Rýchlejší jak Mercedes. Tu sa vráte, nebo už je diskotéka, odkazuje ti Rýbana. A môj bratr Olče Trehe taky stopil na hrabie. Preto má taký monokel, vidie tu, môj rudý bratře. Poznáš tý firmy? Nepoznáš. To bolo... A ešte najviac sa mi ešte ľúbilo, keď bol maďarský vidie tu a tam mu aj určite ten hoňvaná vidie tu. Kokot. Nemec, blondiavý automaticky. A najban Indián, to je Gojko Mitič, Alex Barker, blondiak s Indiánom, kríženec. Ešte aj kone mali krížene. On chodil za rosteniach pomaly Esau pohoren, keď schodil pri ten dobytku. No to už čia, na hovno sa to striha, vieš toto. To keď to je dlhé, len sa krúti aj vlasy, aj brada, všetko. To je o ničom. Zase je o 50, 30, 80 korunek ušetrených. Tlačí. Fúzia, keby som nebol mal, ale som mal toto rozbité, vieš, tak je to. A to sa mne sa strašne zle holí. Po tých jazvičkách, takže lepšie je nehať si on
lepšie nechať si bradu pristrihneš a máš pokoj. A to náročnejšie na to, že to každú chvíľu, či prach, či ono to, aby si sa každú chvíľu oplachoval, že to neone. Neumieš to, ako keď si tvár utreš si, dáš mydlo, utreš si tvár, máš pokoj. Svatý, prebehneš úterákom hotová, toto to musíš poumývať ako aj hlav vlasy. No, toto by bolo dobré a ideme čo prať. Pustíme si tatramatečku, ľavú, pravú. Tričečka, nejaké ponožky z prostosti. Prací prášek. Elektriku, tuto elektriky není nikde. Jedna kalúbka, žiadna jediná autobatéria. No a keď, čo si iné ostane? Dozaj by si nechodil špinavý. Špinali za rýpen, tak takto sa perká u nás. Toto, čo si periem, tak to si periem len sám pre seba. Ja si predstav teraz, že mama právala pre všetkých. Takto. A vyplákať na vozíček, na drevený a váhu. Tuto poprať v rukách a na váh vyplákať. Po vozíček. My to, a chodili sme do školy, ani jeden nechodil, že by bol špin. Špinavý nejaký. Zober si, že elektriku za jedno, jak by sme ju zaviedli, tak by vám museli odpojiť, není to z čoho platiť. A na druhé už som na to tak zvyknutý, že dnes by to bola zbytočnosť, keby som aj mal z čoho platiť, zbytečne, pre seba. To tu nemá význam. Ja si takto si pomaly poperem, zakal sa to dá. Zavariť takisto potraviny. Navarím si, dám do pohárov, zavarím a vydrží mi to v tom poháre tak ako aj v chladničke. To mám úplne jedno. No neplatím tuto, za toto neplatím nič vôbec. Lebo takto to bolo, rozumieš. Teraz ti chodilo z mesta, keď som sem došiel, upomienka. Za prvé, zaplatiť za popolnicu. V živote tu nikto nedal popolnicu, ani hotel to nevyvážal. Keby som mu vlastnil, že teda mi ho aspoň dovezu, tak za ňu zaplatím. V živote nikto nevyvážal. Zaplatiť za popolnicu, došlo mi poplatok od psa, od radioprijímača, keby oni nevedeli na úrade, že som ja na samote vzdialený od oného, lebo je uzákonené, že som zjavili, tak nemusím platiť od psa, len aby som ho mal zaštepeného. Zaočkovaného, aby som ho mal oný. A od radioprijímača takisto poplatok sa neplatí. Mne to chodilo kamarát 3 alebo 4 roky po sebe. Ešte došlo od mestského úradu, že vymáhať, exekučne vymáhať. Jako čo odo mňa exekučne môže štát alebo mesto vymáhať? Ja tu bývam prakticky ako v podnajme, lebo je to písané na brata, na Petra, a on platí domovú daň. Tak čo tu odo mňa vymôže? Ja tu nevlastním prakticky nič. Gule, uši a slovenskú štátnu príslušnosť. A to panky. Čo ten exekútor mi zoberie? Ani občiansky preukaz mi nemôže ten exekútor zebrať, ani nikto ma naháňať, lebo ho mám u policajtov. Lebo mi prepadol občiansky preukaz, išiel som si ho dať vybaviť. Na čo kedy, na čo tam pôjdem pre neho za to? To je jedna vec. A za druhé, vystavenie občianskeho preukazu 1 eurko. Za 1 eurko mám ja chleba. Vyskočí trošku a už potom... Keď je trošku väčšia, už pomedzi riadky, len vyškobeš a máš pokoj. Alebo zaplatíš zdravotnú poisťovňu. Zaplatím a zaplatím aj lekárovi. Zaplatím si aj za lieky. A ten, kto nemá z čeho zaplatiť, tak čo, tak ho nechajme skapať ako psa. No, tak som sa jednoducho potom na to vykašľal na všetko. Odtedy mi nechodí, mám pokoj. S úradom práce, s mestom, s odvážaním popolnici, so všetkým. Idem,
len ku kamarádovi, lebo ku komu pomôžem mu drevo nachystať, narezať, alebo porilovať, pokosiť. A keď to popri tom, zarobím si toľko, aby som mal pre seba. Keď nezarobím, nemyslím, že v korunách. Keď nezarobím, že volím, tak mám jedenie, mám vypitie, mám oblečenie. Takisto, ako keby mi štát musel veľkodušne zaplatiť a strhnúť ze zarobeného polovičku daní. Ja odcházím, ja už se lúčím, mrk mu se pej, zase sozej. Raduji, kdyby se tu našla jedna holka laskavá. Momentálne na staré kolena ma najviac začína na svete tešiť sex. Lebo, áno, lebo ten starý príbeh so ženou Vlado vyprával kto? Starý zaklínač hadov. No to by si bol zvedavý. Ty môj kvítku medový, to sa nikto nedoví. Ani neuvidí. Žiadne frajerky. Raduji, kdyby se tu našla jedna holka laskavá, která mě z tý hloupý brnde vyloví. A jak bych žehnal tomu andělu, co dobro rozdává, na mém dílci starý chajdě drnový. Dveře mají panty z kůži, okna nejsou zasklený, kolenko ti se plíže hladový. Dovnitř vánice mi věje dírou střeše prkení, na mém dílci starý chajde drnový. A pak se mi našel, nasla si ona mne.